Jediný viem, čo Martinka robí. Budete to vedieť aj vy, ale až o chvíľočku najskôr indíci. Sledujem vás s tmy. Sledujem vás s tmy. Čo, skoro tá retkvička už išla do mňa. No práve. Tak ona je diváčka. Alebo no, diváčka, alebo servis... je na polícii, je za tým sklom. Mm-hmm. Z tej druhej miestnosti. Za sklom. Tretia séria za sklom. Hej. Medzi dvoma gongami. Povolanie. Martinka si vyberá niekoho. A vybrala si... Zuzku. Zuzku. Je, ďakujem. Martinka, tých, ktorých vy sledujete, tak tí ľudia niečo predvádzajú? Áno. Dalo by sa povedať, že je to nejaký umelecký výkon? Veľmi presne by sa dalo povedať. A vy tým pádom sedíte v hľadisku? Áno. Ďakujeme, že ste prišli, Martinka. A choďte za zmene, môžem domov. Martinka, zase do tmy. Vy ten program, alebo teda to predstavenie, alebo teda to niečo sledujete preto, lebo potom o ňom budete niečo písať napríklad? Blogerka. No povedz to. Normálne čo? Blogerka asi. Tak, alebo niečo. Píšete divadelné kritiky? Perfektne. Bravo. Martinka Mašlárová. Dlho si neposedela. Divadelná kritička, naše prvé povolanie. Bude čas sa teda rozprávať o tom. Boli veľmi šikovní. Boli naozaj, ale Martinka, teda... Martinka, kde si necháte z tých 100 eur, aby ste o nás len dobrom písali? Musíme byť na vás milé. Je úlohou divadelnej kritičky, lebo mnohí si to myslia. Tých hercov tak pomyselne trošičku zhodiť z toho pódia a trošku nie. To okeckať? Určite nie. Nie. Musíte mať napozeraného pravdepodobne veľmi veľa. Áno. Čo hodnotí divadelný kritik a na základe čoho sa odvíja tá, lebo volá sa to kritika, ale to môže byť samozrejme aj pochvala. Áno, môže. Divadelný kritik hodnotí všetko v inscenácii, teda v tom produkte, ktorý vznikne v divadle, aj keď produkt je také vulgárne slovo, ale teda je to inscenácia. A divadelný kritik hodnotí prácu režiséra, prácu dramaturga, prácu hercov, prácu výtvarníka, scenografa alebo kostýmového výtvarníka. Je to subjektívna záležitosť, alebo... Určite áno. Sú na to nejaké pravidlá? Sú na to aj pravidlá, ale samozrejme nejaký subjektívny jednak vkus, nejaké vedomostné zázemie do toho vždy vstupuje.